dnešnom zápase sa začiatok neodvíjal podľa našich predstav, čo sa týka hernej stránky. Nezačali sme dobre, trápili sme sa prvý polčas, neboli sme aktívni, nedostupovali sme dobre hráčov. Bardejov bol aktívnejší, hernejší, futbalovejší, v podstate boli vo všetkom lepší prvý polčas. Paradoxne nám sa podarilo dať v 10. minúte gól. Vyhrávali sme, ale aj tak sme neboli pokojní a hovorím, prvý polčas vôbec nebol podľa našich predstav. Potom sme v šatni urobili dvojité striedanie a povedali sme si, čo musíme zlepšiť. Povedali sme si, v čom musíme byť nebezpečnejší a myslím si, že prišlo k oživeniu po prestriedaní, prišlo k oživeniu aj u ostatných hráčov, ktorí boli už prvý polčas na ihrisku a celá hra naša sa zmenila. Začali sme byť nebezpeční, začali sme si viac veriť, začali sme ísť do finálky a myslím si, že zaslúžene sme aj vyhrali. Táto sezóna bola náročná. Celá táto súťaž Drasenecká bola vyrovnaná. Všetky družstva mohli vyhrať aj prehrať s každým družstvom a chcem poďakovať hráčom za túto sezónu. Ozaj uhrali sme veľmi dobré zápasy, uhrali sme slušné výsledky a myslím si, že vytvorila sa toho roku dobrá partia hráčov 96 a 97 a verím v to a dúfam, že sa nám niektorí hráči presadia aj v Ačku a že budú ďalej úspešní napred.